Ďakujem pánovi inžinierovi Burdichovi za slovo. Ešte raz vás pozdravujem. A teda moje meno je Roman Mokrán, som zo spoločnosti VVS na Slovensku a ja som si v dnešnej prezentácii pripravil pre vás tému Pohoda kráv. Na úvod by som povedal niekoľko faktov o zdravotnom stave mliečnych kráv, potom by som prešiel k téme krmenia, napájania, ustajnenia a zaobchádzania so zvieratami z pohľadu ich biologickej podstaty a etológie. A nakoniec by som vám možno povedal zo pár slov o našej činnosti na Slovensku, činnosti firmy VVS. Takže začnem prvým faktom, ten je od pána doktora Driessena z firmy Vetwise, spoluautorom metodiky Cow-Signals, a pán doktor tvrdí, že len 1% boxových ustajení úplne vyhovuje kravám pre bezproblémové vstávanie. Druhý fakt je, že až 30% zvierat vykazuje rôzne zranenia na tele, či už je to na pätových kĺboch, na šíji alebo na iných častiach tela. Ďalej, až 30% kráv trpí rôznymi formami krývania. Nie je tým myslené už len to ťažké klinické krývanie, ale aj prvé príznaky krývania, to znamená hrbenie kráv. U 50% kráv je možné pozorovať na chodidlovej ploche po otelení príznaky subklinickej laminitidy vo forme rôznych krvných podliatín. Tento fakt je tiež to známy a bol vyčíslený, že až 80% kráv má nedostatok krmiva medzi 24 hodinou a 5 hodinou rannou. A ďalší údaj je od pána profesora Kromkera, ktorý sa minulý rok zúčastnil na seminároch aj v Čechách, aj na Slovensku. A z jednej jeho štúdie vyplýva, že zo 7 000 pozorovaných kráv bolo až 68% dojených príliš dlho, čo viedlo potom k hyperkeratozám na strukoch a odôvodnené to bolo zlým nastavením strhania nástrčiek. Dislokácia slezu, tak toto ochorenie, o tom sa začalo hovoriť niekedy pred 15-20 rokmi v súvislosti so stúpajúcou užitkovosťou kráv a jeho prevalencia je vo vysokoužitkových chovoch na úrovni 3 až 5%, pokiaľ sú chyby v systéme, kľudne to môže byť aj 10%. Bol potom robený jeden holandský výskum, tam skúmali kvalitu napájačiek, kvalitu vody z napájačiek a len 50% spĺňalo požadované hodnoty. Keď vidíme takýto obrázok, tak možno by sme sa mali zamyslieť nad tým, či by naši vyživársky špecialisti nemali počítať aj so sušinou vody v krvných dávkach. Kráva teda dokáže uhynúť na rôzne príčiny metabolické ochorenia, ako sú ketózy, acidózy alebo spomínané dislokácie slezu. Kľudne môže uhynúť na niektorú formu perakutnej mastitidy, steatózu pečenie, dysfunkciu predžalúdkov a tak ďalej a tak ďalej. A môj jeden známy veterinárny lekár hovorí, že často hľadáme príčiny v priónoch z vesmíru, ale príčiny týchto ochorení sú častokrát triviálne, my chodíme denne okolo nich a nevidíme ich. Aby sme sa teda vyhli profesionálnej slepote, tak ja som si pripravil troška taký pohľad na chov hovedzieho dobytka z etologického pohľadu, zo strany etológie a ich vrodených vlastností. A nedá mi nespomenúť zakladateľa etológie Konrada Lorenza, ktorý teda zdôrazňoval existenciu určitých podnetových znakov, ktoré ako jediné vyvolávajú druhovo špecifické správanie. Aby som vám vysvetlil, o čo vlastne ide,
tak použijem príklad z jeho knihy Rokusy divej. On si všimol, že u čerstvo vyliahnutých úsad je taká vlastnosť, že oni vnímajú za matku prvého tvora, ktoré vlastne zbadajú. A ďalšia taká vlastnosť je u dravých vtákov, u nich je určitá neschopnosť zobať do očí iného jedinca, to majú rodené, a rovnako u psovitých šeliem je, že psovité šelmy prestanú točiť v čase, keď sok vykazuje miesto podriadenosti. Vlastne ukazuje najzraniteľnejšie časti tela, ako krčnutie brucho, a vtedy vlk nedokáže na druhého vlka zaútočiť. Aj u ľudí sa vyskytujú rodené formy správania, napríklad reč tela, na tom sú založené detektory lží, alebo profesionálni vyjednávači dokážu podľa reči tela zistiť skutočný postoj svojho partnera v diskusii a dokážu to potom využiť vo svoj prospech. No ale vrátim sa ku kravám a hovädzí dobytok, alebo tur domáci, je taxonomicky začlenený do triedy cisavce, do radu párnokopytníkov, pod radu prežúvalcov a čeladí turovité. A jeho najbližšími príbuznými sú muflóny, kozy, zubre, bizóny. A turovité tu boli už niekedy v období pred 750 000 rokmi a ich prírodzeným prostredím boli lesy a stepy a ich domestifikácia začala prebiehať niekedy v období pred 8-9 000 rokmi. Keď si tieto dva údaje dám dohromady, tak dostanem nejaký takýto graf a z neho je zrejme, že hovädzí dobytok sa vyvíjal po väčšinu svojej existencie bez nášho vplyvu, bez vplyvu človeka a len relatívne malé obdobie na neho pôsobil človek. A my si môžeme myslieť, že sme z hovädzieho dobytka spravili stroje na dojenie alebo výrobný prostriedok na produkciu mlieka, ale nie je tomu tak. Hovädzí dobytok sa nám nedokáže naplno prispôsobiť. My, pokiaľ chceme od hovädzieho dobytka požadovaný výkon, tak musíme splniť jeho biologické požiadavky. No, v praxi to nie je vždy možné. Tento obrázok je z jednej farmy na strednom Slovensku. V tejto skupine je asi 90 zvierat, čo by možno nemusel byť problém, ale pokiaľ sa vyskytnú nejaké chyby v systéme, ako sú úzke prechody ku krmisku, alebo úzke prechody popri napájačkách, tak nie každé zviera sa môže nažať tak, ako by potrebovalo, pretože krava potrebuje na príjem toho množstva sušní, ktoré my do nej chceme dostať, tak potrebuje určitý čas, vysokoužitkové kravy až 6 hodín. No, oni nežerú tak, ako sa stravujeme mnohí my, ktorí žijeme na kolesách, ráno niečo do seba hodíme, večer to potom všetko doženieme. Kráva žerie v cykloch, teda v 9 až 12 cykloch, a pokiaľ my jej neumožníme zožrať v toľkých cykloch krvnú dávku, ako ona potrebuje, tak to znamená mínus príjem sušiny, mínus mlieko a plus metabolické problémy. Ak ste si všimli niekedy, ako krava žerie na pasienku, tak ona vzdialenosť od múlca po pastevný porast kompenzuje rozkročením predných nôh, tak sa jej ľahšie žerie. A zase maštali to nie je vždy možné, kravy sú natlačené vedľa válova, často žerú spolu a my by sme mali krave uľahčiť príjem krmiva tým, že je krmný šlap alebo krmný stôl aspoň 20 cm nad úrovňou podlahy v krmnej chodbe. Rovnako aj požiadavky na napájanie musia byť splnené, mal by byť dostatok napájacích miest. V každej skupine by mali byť minimálne 2 napájačky. Viete prečo 2?
Ešte? No, aj kvôli tomu, ale veľmi dôležité je, keď pôjde k znečisteniu jednej napájačky výkalmi, tak mali by sme dať kráve šancu vždy ešte piť čistú vodu, pretože málo ktorý podnik kontroluje čistotu napájačiek viackrát za deň a v tom dolnom zelenom poli mám napísané nejaké údaje a tam bolo zistené, že krava potrebuje na 1 liter mlieka 4 až 5 litrov vody vypiť a táto potreba vody teda môže byť u vysokoužitkových dojníc kľudne 150-180 litrov a krava tiež prijíma aj vodu v cykloch až 16 a keď jej niekoľko cyklov odoprieme, tak zase je menej mlieka a viac metabolických problémov. Potom na 20 kráv by mala byť ďalšia napájačka a na každých 20 vždy jedna napájačka, teda v skupine po počte kusov 100 kráv by malo byť 6 napájačiek. Konštrukčné riešenie ležiskových boxov, tak to by malo umožňovať bezproblémové vstávanie a líhanie zvierat. Pohybový vzorec kravy pri vstávaní je taký, ako je znázornený na tom obrázku vľavo, alebo na tej sérii obrázkov vľavo. Krava potrebuje zadnú časť doslova vymrštiť hore pri vstávaní a tým potrebuje znížiť ťažisko a hlavu posúva až o 1 meter dopredu. A včera som bol na výstave v Hannoveri a tam bolo vidieť, ako sa konštruktéri boxov snažia vyvinúť také boxy, aby kravu nejako neobmedzovali, ale aby zase plnili svoj účel a aby kravy sa v boxoch neotáčali, nepreliezali ich a tak ďalej. V praxi to znamená, že u holštínskeho dobytka a veľkého telesného ranca by mala byť dĺžka boxu ležiskového, pokiaľ je orientovaný proti stene, tak 2,5 až 2,7 metra. U protistojných boxov by to malo byť aspoň 2,2-2,3 metra. Toto je jeden obrázok z farmy z Čiech a keď pôjde v takejto situácii, že stajne boli rekonštruované pred mnohými rokmi, dobytok však odtedy zväčšil telesný rámec, prešľachtili sme ho na väčšiu užitkovosť, ale aj na väčší telesný rámec, tak potom to môže dopadnúť tak, že jednoducho ten dobytok do tých boxov nepasuje a keď sa ma chovateľ pýta, alebo keď debatujeme na tú tému, čo s tým, tak ja poznám len dve odpovede. Jedna je prerobiť ležiskové boxy a druhá je chovať menšie zvieratá. Inak nebudú naplnené etologické požiadavky kráv na komfort a výsledok nebude optimálny. Toto je zase z jednej farmy z východného Slovenska, novopostavená maštal. Keď som do nej vošiel, všimol som si, že v jednom koterci, na konci koterca nie sú obsadené ležiskové boxy, rovnako na druhej strane, tak som vstúpil do toho koterca a zistil som, že je tam málo separátu naskleného a vyčnevá tam profil glistrov a jednoducho tie kravy tam neležali. Keď som sa pýtal obsluhy, prečo tomu tak je, že tam je menej nasklené, tak mi povedali, že boli nútení nastielať separát z vlečky a že na konci im už došiel separát a tú štvrtku jednoducho nenasklali, aby kravy to ukázali. Prezradili ich. Tak zvieratá neklamú. Rovnako, ja keď my robíme aj úpravu pasnechtov a keď prídem na farmu, tak podľa správania zvierat dosť často viem odhadnúť, ako sa má správa aj obsluha. A v jednej austrálskej štúdii skúmali úroveň strachu zvierat, mliečnych kráv a viac ako polovica kráv vykazovala zvýšené hodnoty strachu. Nepoznám presne tú metodiku, ale som sa to dočítal v literatúre. Preto by som vám chcel povedať niečo aj o zaobchádzaní s kravami.
zaobchádzanie by malo rešpektovať rozdiely, alebo my by sme mali poznať rozdiely medzi vnímaním zvieraťa, vnímaním kravy a človeka. Prvý taký rozdiel je vo videní. Krava je zviera panoramatického videnia, vidí skoro aj za seba. Mŕtva zóna, ktorá je znázornená za zvieraťom, tak tá je asi 30 až 60 stupňov. Je to troška ovplyvnené polohou hlavy. Keď krava sa pasie, tak má tú mŕtvu zónu menšiu. Keď sa pozerá dopredu, tak ju má väčšiu. A človek zase, človek má fokusové videnie, ten sa pozerá viac dopredu, má väčší úhol priestorového videnia, takže tam je podstatný rozdiel. Rovnako je rozdiel aj v usporiadaní zrakových papíl. Krava má len asi 1/50 ostrosti videnia človeka a je prispôsobená na videnie pohybov. Rovnako krava málo pohybuje očami a zle vidí do blízka. Vo vertikálnej zóne, teda tejto zóne, človek tiež má oveľa väčší uhol videnia ako krava. Krava má len asi 60 stupňov, človek až 140 stupňov a potom je otázka, alebo možno, že tušíme odpoveď na to, či krava prekonáva rada výškové rozdiely, alebo má rada zmenu povrchu podlahy. Ja to demonštrujem na príklade, keď človek nesie nejakú veľkú krabicu a ide po schodoch, tak určite kráča inak, neisto, ako keď na tie schody vidí, tak nejako takto je, asi to môže cítiť aj tá krava. Vďaka svojmu laterálnemu usporiadaniu očí a stavbe lepu. Správne zaobchádzať so zvieratami znamená rešpektovať niekoľko zákonitostí, alebo takých 5 pravidiel. Toto je znázornený pohľad z hora na ten priestor, ktorý krava vidí, a pokiaľ my chceme so zvieratom správne zaobchádzať, správne ho naháňať, tak by sme ho mali poháňať vždy v zóne, kde nás kráva vidí. Pokiaľ tomu tak nebude, tak zviera sa bude za nami otáčať, pretože pravidlo číslo 1 je, že kráva chce vidieť, kto ju poháňa. Súhlasíte? Druhé pravidlo je, že kráva ide len tam, kam pozerá. Videli ste niekedy krávu, ktorá by sa pozerala, že sa deje niečo v rohu na štale a vykračovala si kľudne do dojárne? Ja nie. Kráva naozaj ide len za svojím nosom, tam, kam pozerá. A kráva má málo trpezlivosti a potrebuje veľa času. Napríklad sa môžeme zamyslieť nad tým, či má kráva strach z úzkých miest, alebo z fixačnej klietky, z výškových rozdielov. Keď dostanem odpoveď áno, potom sa zamýšľam nad tým, prečo keď nechám fixačnú klietku v koterci s kravami a odídem na obed, po 20 minútach je okolo klietky pokus kráv, pozerajú, čo by ste odmontovali, a dokonca sa mi stalo, že aj jedna krava vošla sama do fixačnej klietky. Takže kravy sa neboja v prípade, že majú dosť času na vyhodnotenie situácie. Pohyb vyvoláva pohyb, to je ďalšie pravidlo. Určite poznáte, keď niekde kravy preháňate z jedného koterca do druhého, keď tam pôjde prvé zviera, tak už ostatné ľahšie idú za ním. A posledné pravidlo je, že krava sa dokáže sústrediť len na jednu vec. Na tomto obrázku vidíte pekne, ako sa krava koncentruje na človeka, ktorý je v tej zachytnej bránke fixačnej klietky, a ona v tomto štádiu, pokiaľ ešte nevyhodnotila situáciu, určite sa nedokáže sústrediť na človeka, ktorý ju zozadu poháňa. A ten
Teda také zhrnutie. Moderné zaobchádzanie s dojnicami redukuje stres, pretože stres to je adrenalín. Adrenalín to je zvýšenie chorobnosti, zníženie užitkovosti a vyššie riziko úrazu. Pri zaobchádzaní s kravami bezstresové zaobchádzanie so zvieratami naopak, to znamená vyššiu bezpečnosť, lepšie zdravie, lepšiu užitkovosť. Samozrejme, ľahšie zvládanie kritických situácií a viac radosti z práce, o ktorú nám ide. Bezstresové zaobchádzanie s hovedzím dobytkom, tak to je metóda, ktorá je založená na správnom pohybe a zaujatí správnej pozície voči zvieratiu. A táto metóda nie je jediná. Napríklad poznáme metódu lákania na krmivo, tá je využívaná v robotoch dojacích. A potom je to metóda poháňania rôznymi paličkami, mávaním rukami, pokrikmi, elektrickým bičíkom. Takže táto bezstresová metóda nie je jediná, ale je univerzálna, rešpektuje vlastnosti dobytka, ktoré sa prejavia vždy, keď zaujmeme určitú pozíciu a znamená mať zvieratá pod kontrolou. To je znázornená schéma rôznych zón, ktoré sa nachádzajú okolo hovedzieho dobytka. V neutrálnej zóne, keď sme v tejto zóne, tak zviera si nás vôbec nevšíma. Keď vstúpime do zóny pozorovania, tak zviera sa na nás pozerá a čaká, čo sa bude diať. A keď vstúpime do zóny pohybu, tak sa zviera pohne. Čo je dobré ešte povedať, tak to je to, že títo zóny nemajú nejakú presnú vzdialenosť. Nedá sa povedať, že zóna pohybu má 2 metre. To je u každého zvieraťa rôzne, aj počas jeho života sa môžu tieto zóny meniť. A to bezstresové zaobchádzanie s kravami je založené na tom, že my vstupujeme do zóny pohybu a keď zviera spraví potrebnú reakciu, tak my povolíme tlak a z tejto zóny vystupujeme. A tak zviera vlastne učíme, čo má urobiť. V praxi to znamená asi takéto poháňanie dobytka, to znamená takým zigzagovým pohybom ideme, vstupujeme do jeho zóny a znova z nej vystupujeme. Ja som si pre vás prichystal jedno video, ktoré som pred pár dňami nahral. Chcel som si oddeliť jedno zviera zo skupiny kráv, tak pozerajte sa, ako reaguje. Vstupujem do jeho zóny pohybu, zviera sa pohne, vystúpim, zastavím. Som to aj troška potom demonstroval, že zostanem stáť mimo tej zóny pohybu a zostane stáť aj zviera. Dám mu troška čas, nech sa pozrie do dverí, kadiaľ pôjde a znova takými cikcakovými pohybmi si zviera pekne vyženiem z maštale von, úplne bez stresu a sám. U stáda to potom vyzerá takto u skupiny zvierat. Robím také cikcakové pohyby v rozpätí celej skupiny. Tuto je znázornený balančný bod. Každé zviera má balančný bod. My, keď poháňame zviera zozadu, tak keď dojdeme do tohto bodu, tak zviera zastaví. Keď tento bod prekročíme, tak sa zviera otáča a ide naspäť. Znova by som vám to na jednom videu demonstroval. Dobre, točí sa na to. Aha, no poďa, možno vlastne toto zviera má balančný bod na úrovni lopatky. Keď idem na jeho úroveň, tedy zastaví. Toto je druhé zviera, to má ten balančný bod viac vpredu. Keď odídem z neho, zviera ide dopredu. Takže takto to asi vyzerá v praxi, môžete si to vyskúšať, určite to funguje
aj na vašich kravách. Ešte jedno. Ten zvuk preč. Potom mám pre vás niekoľko typov, keď sa ma takto zviera otáča, alebo možno, že máte skúsenosť, že sa ma takto zviera pri naháňaní do dojárne alebo vyháňaní von z krvnej chodby otáča smerom do Valova, dáva hlavu do Valova. Keď ju poháňate v tejto pozícii popri krvnom žlabe, tak zviera spraví pár krokov a pretože vás chce vidieť, tak sa bude stále na vás otáčať. Tak toto vyzerá v praxi, ja som si to namodeloval, som vám to chcel ukázať, tak to bolo zámerné. Som ho poháňal z pozície popri Válove, túto kravu. Zviera sa stále na mňa otáčalo, stále ma sledovalo. Až keď som vystúpil z tej zóny, vtedy išlo pekne rovno, takže to je dosť častá chyba, ktorá sa pri naháňaní robí a vtedy u niektorých zvierat potom ošetrovatelia používajú také viac donúcovacie prostriedky a možno, že by stačilo len správne naháňať. Vysvetlím ako. Mali by sme si uvedomiť, že teda krava má za sebou mŕtvú zónu. My potrebujeme z tej pozície od Válova prejsť cez túto mŕtvú zónu na druhú stranu. Keď nás zviera spozoruje, vstúpime do mŕtvej zóny. Čo spraví krava? Chce nás vidieť, pootočí sa a potom môžeme normálne ďalej poháňať. Zase som si to takto zahral pre vás. Tu sa mi otočila krava smerom do Válova, ja som nepodľahol situácii, že by som ju odtiaľ išiel vyhnať, ale išiel som na druhú stranu a zviera pekne sa otočilo, pozeralo sa na mňa a išlo dopredu. Alebo sa to stane aj maštali. Takže poprosím spustiť video. Sa krava na mňa otáčala, prešiel som pomaličky cez jej mŕtvú zónu na druhú stranu, počkal som si, dokedy sa na mňa pozrie a mohol som kravu naháňať ďalej do priestoru, ktorý som si teda naplánoval. Keď chcete kravy zrýchliť v naháňacej uličke, tak lepšie ako poháňanie zozadu a poklepávanie na zadok je ísť oproti ním a spravidla kravy zareagujú tak, že idú dopredu rýchlejšie. Zase zastavenie zvieraťa častokrát môžem pozorovať, keď sa naháňajú zvieratá, stojí viac ošetrovateľov, krava chce prebehnúť popri ošetrovateľovi dozadu, prirodzená reakcia je nejaký výpad rukou alebo paličkou a je to nejaké také korigovanie z nesprávnej pozície, lepšie ako výpad do boku je spraviť pár krokov dozadu, zúvnuť a zviera zastaviť bez toho, aby ste museli nejak pred neho skákať. Zase treba si to vyskúšať. No. Poprosím video. Šiel som oproti zvieraťu, aby som si troška nahral, lebo som bol len sám s kolegyňou, ktorá kamerovala. A ako chcelo zviera prebehnúť, tak som spravil pár krokov dozadu a bez problémov som ho zastavil. Vidíte pekne tú reakciu, ako sleduje, čo robím. No a záver po zaobchádzaní so zvieratami, tak ten by som venoval zaobchádzaniu so zvieratami počas dojenia. Ako vieme, ejekcia mlieka, tá je neurohormonálny reflex a pôsobí pri tomto reflexe hormón oxytocín. Tento hormón nazývame aj hormónom lásky, šťastia, pohody, zabúdania. Zabúdania vraj preto, lebo vraj ženy potom
lepšie znášajú pôrodné bolesti. Keby nebolo vraj tohto hormónu, tak by nebolo ani detí. A vlastnosť tohto hormónu je ešte aj taká, že pôsobí okrem teda pohlavných funkcií aj na vývoj nejakých psychických funkcií. Je to neurotransmiter a neuromodulátor a skúma sa vplyv tohto hormónu aj pri liečbe autistických detí. Boli preukázané pozitívne výsledky, takže je to hormón pohody, naproti tomu adrenalín. Adrenalín je hormón stresu, je zodpovedný za stresovú reakciu a v súvislosti s dojením má negatívny vplyv, pretože spôsobuje kontrakciu mliekovodných kanálikov a zabraňuje prestupu mlieka z mliečnych alveolov do mliečnej cisterny. Čo je zaujímavé, tak u cicavcov tieto dva hormóny nedokáže telo naraz produkovať, to znamená, buď produkuje oxytocín, alebo produkuje adrenalín. A my samozrejme chceme, aby produkovalo oxytocín. Zviera počas dojenia, kráva počas dojenia. Také najrizikovejšie, alebo za najrizikovejšie považujem dojenie prvôstok. Tam je potrebné veľmi si dať záležať na bezstresovom zaobchádzaní. Znamená to už návyk prvôstok pred pôrodom na prostredie dojárne, aby pri prvom dojení vlastne nemali stres už z neznámeho prostredia, z toho, ako ich nahnať do dojárne. Takže to pokladám za veľmi potrebné a prospešné, keď sa prvostky navykajú na dojareň ešte pred samotným pôrodom. A prvé dojenie v živote kravy je vôbec najdôležitejšie, pretože pán doktor, ktorý predo mnou rečnil, Davidek, sa tiež vyjadril, že náklady na odchov jalovice sú veľmi vysoké a toto zviera nám ešte nevyprodukovalo ani korunu alebo euro tržieb, takže sú to najdrahšie zvieratá v stáde a my by sme mali venovať potrebný čas na to, aby si zvieratá na dojenie zvykli. Znamená to pomalšie naháňanie, žiadne stresové naháňanie do dojárne. Keď nasadzujeme nástrčky, tak pokiaľ zviera reaguje kopaním, mali by sme najskôr priložiť ruku na brušnú dutinu, posúvať smerom k vemenu, vydržať, dokedy zviera troška pokope a pokiaľ sa ukludní, až potom by sme mali nasadzať strukové násadce. Pokiaľ sa stane situácia, že prvôstka mlieko nespustí, tak by bolo dobré nie dojiť ju dlho na sucho, ale rýchlo dať násadce dole a zviera nahnať do dojárne znova po dojení celej skupiny alebo po dojení celého stáda, pretože násilím, musíme si uvedomiť, že násilím prvostky nič nedosiahneme. Tak, tým by som ukončil tú odbornú časť a troška vám priblížil činnosť VVS na Slovensku. Naša firma sa venuje týmto oblastiam. Je to teda výživa zvierat, nie sú to len predaj krvných doplnkov, ale aj poradenstvo spojené s týmto predajom. Je to vzdelávanie v oblasti úpravy paznechtov. Každoročne robíme 1, 2, niekedy 3 kurzy a dovolím si povedať, že sme už vzdelali desiatky paznechtárov, možno niečo vyše 200. Vyrábame alebo dávame vyrábať vlastné fixačné klietky. Máme zamestnaného vlastného paznechtára a robíme služby v úprave paznechtov. Používame k tomu hydraulickú vyklopnú fixačnú klietku, ktorá umožňuje správne prevedenie funkčnej úpravy paznechtov. Paznechtov je dobrý prístup, fixovanie je veľmi rýchle
a menej stresové, už aj z dôvodu rýchlosti ošetrenia. Do minúty je zafixované zviera so všetkými 4 končatinami hore a ošetrovateľ nemusí behať okolo celej klietky, takže potom robíme poradenstvo aj prostredníctvom pána doktora Osičku, ktorý na Slovensko chodí v oblasti reprodukcie. Venujeme sa antimastitidným programom. Ja som ten vpravo, nie ten ľavo, a to je fotka spred 20 rokov, kde teda som dostal nejaké také základy dojenia u švajčiarskeho rolníka a my toto antimastitidné poradenstvo robíme od nastavenia postupov dojenia cez kultivácie až po prácu s údajmi z kontroly užitkovosti. A čo pripravujeme pre vás, a asi aj pre českých zákazníkov, tak to je téma zaobchádzania so zvieratmi. Tomu sa začíname teraz venovať a budúci rok plánujeme vzdelávať farmárov aj v tomto smere. Tak vám ďakujem za pozornosť, dúfam, že ste sa dozvedeli aspoň jednu novú vec a že som vás zaujal. Ďakujem veľmi pekne.